Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú podsériu Jazyk R. Jazyk R je jazyk určený pre štatistickú analýzu dát a pre ich grafické zobrazenie. Na stránke rstudio.com si nájdeme produkty, vyberieme si samozrejme RStudio, desktop a si ho stiahneme. Vyberieme si verziu free a vyberieme si samozrejme verziu pre príslušný operačný systém, ale ešte predtým budeme potrebovať R-ko, R3.0.1 a novšiu verziu. To R-ko stiahneme stadialto. Ja si vyberiem pre Mac tento súbor a pre Vistu tento súbor. Ale najskôr si stiahnem to R-ko a potom sa vrátim sem a stiahnem si RStudio. Tu si vyberiem pre Mac alebo pre Windows. Ja som na Macu a stiahnem si tento prvý súbor. Toto všetko som už urobil, takže môžem zatvoriť prehliadač a otvorím si moje aplikácie. A tu je to R-ko a tu je to RStudio. Môžem si otvoriť RStudio, dám si to na celú obrazovku. Ja som si už upravil vzhľad, zväčšil som písmo, zmenil som font, tému. V dnešnej lekcii nebudeme používať RStudio, ale tu máme zdroje. Učca R online a na to klikneme a dostaneme sa na internet. Vyberieme si programovanie v R. Na stránke Data Camp sa nachádza tutoriál, R-kový tutoriál, ktorý je zdarma. Sú tu aj platené veci, ale tento R-tutoriál je zdarma. Ja som sa tu zaregistroval cez Gmail a dám sa teda do toho tutoriálu. Tu máme vysvetlenie, ako bude fungovať naša práca. Môžem si to ešte zväčšiť v editore. To je táto časť. Píšeme ten kód v jazyku R. Keď stlačím tlačidlo Submit alebo použijem túto klávesovú skratku Ctrl Shift Enter, tak odošlem svoju odpoveď. Každý riadok kódu je interpretovaný a vykonávaný tým R-kom. A potom dostanem správu, či môj kód bol správny alebo nie. A výstup toho kódu sa ukazuje tu na spodu v konzole. R-ko používa tento hashtag ako znak pre komentár. Takže môžeš pochopiť ty aj iný, čo vlastne ten tvoj kód robí. Tento znak spopularizoval Twitter. Tieto komenty, na rozdiel od iných jazykov, bežia ako R-kód. To hovorím blbosť. Komentár takisto ako v iných jazykoch nebežia ako R-kód. Takže neovplyvnia váš výsledok. Pomýlil ma v to, že tie komentáre napriek tomu, že sa nevykonávajú ako R-kód, tak sa v tej konzole zobrazia. Ja si tu môžem napísať v tých komentároch, čo chcem. Môžem tam pridať programovanie s Yetim. S Yetim. A predtým, ako odošlem
ten kód, tak ho môžem spustiť. A vidíme, že ten komentár sa nezmenený zobrazil. Komentáre sa dajú písať, komentáre alebo program sa dá písať priamo v konzole. Keď tu dám nejaký komplikovaný príklad, 1 plus 1, tak mám tu hneď výsledok. Tu môžete experimentovať s kódom. No a ako máme úlohu, v editore na pravej strane sa už nejaký kód nachádza. Máme tu komentáre na riadku 1 a 4. Tie komentáre začínajú tým hashtagom a máme kód na riadku 2. A máme pridať riadok kódu, ktorý vypočíta súčet čísel 6 a 12. Na rozdiel iných jazykov nemusíme používať žiadny príkaz na vytlačenie. Nepoužívame konzole.log, write, print. Jednoducho napíšeme to, čo chceme vypočítať a stlačíme Enter a môžeme našu odpoveď odoslať. Všetko je správne. V konzole vidíte jednak komentáre, jednak výsledok nášho kódu, aj vlastne aj samotný kód. Tu máme tú skratku. Ak nechceme používať tlačidlo Submit, a tu máme všetky možné skratky. Toto je odoslanie odpovede. Môžeme si dať vykonať aj jeden riadok v kódu, ktorý si vyberieme. Ctrl je pomoc. Pokračujeme ďalej. Sme v tejto časti. Úvod do základov. Uvidím, koľko toho stihnem. Môj cieľ je robiť do 18:00, pretože používam kameru, nemám svetla a mám už odskúšané, že okolo 6:00 sa menia svetelné podmienky, takže by mohol ten môj zelený filter prestať fungovať. Tak pokračujeme ďalej. Aritmetika s R-kom. R-ko sa dá používať samozrejme ako jednoduchá kalkulačka. Tu máme operácie sčítania, odčítania, násobenia, delenia. Toto je menej známy znak. To je, sa používa pri mocninách, pri exponentoch. A dvakrát percento, to znamená zvyšok po delení. Iné jazyky používajú 1%, tu máme až percento. No a tu máme vysvetlené tie posledné dve operácie. Takže operátor striežka robí to, že prvé číslo dá na mocninu druhého čísla. Takže toto by sme napísali v matematike 3 na 2. 3 na 2 je 9. A týmto znakom sa hovorí aj modulo. Dokonca v niektorých jazykoch sa miesto tých percent alebo percenta používa mod. A je to zvyšok po delení. 5 deleno 3 je 1 a zvyšok je 2. Takže výsledok je 2. No a máme napísať 2 na 5. Posunieme si kód ďalej. 2 na 5. Takže 2, striežka a 5. 2 na 5 a potom zvyšok, tu by mal byť výsledok 2 na 5 je 32 a ideme vypočítať zvyšok, keď 28 delíme 6, takže percento 6. 28 deleno 6 je 4, zvyšok je 4. No a máme si spustiť iba 2 na 5. Takže vyberiem ten riadok a teraz by mal bežať iba tento 14. riadok. A nie. Išlo tam všetko.
ma to sklamalo. Tú skratku si nepamätám, potom keď to skončí, si ju pozriem znovu. Možno, že to treba označiť takto, že posuniem to. No teraz to vyzerá. Treba to tak označiť, aby to bolo na modro. 28 deleno 6 sú 4, zvyšok 4. A máme túto štvorku. Ešte 3x5. 15, dobre. Tak môžeme odoslať ten kód. Všetko v poriadku. Ďalšie cvičenie. Priradenie ku premennej. To je anglický názov pre premennú. Premenná to je základný koncept vo programovaní. Premenná vám povoluje ukladať nejakú hodnotu číselného typu, nejaký text alebo aj objekt. Môžeme do tej premeny ukladať, o objekte budeme hovoriť neskôr. No a keď použijeme nejakú premennú, tak neskôr sa môžeme k tej premennej vrátiť. Použijeme jej meno a zistíme, aká je tam uložená hodnota. Premennú si môžete predstaviť, dajme tomu, ako krabicu od topánok. Toto x je meno tej premennej, ten nápis na tej krabici. A čo do nej vložíme, to je za touto šipkou. Neznamená to, ak ste nejaký matematik, že do premennej s takýmto menom vklada. Znamená to, že do premennej s takýmto menom vkladáme štvorku. Neznamená to, že moja premenná je menšia ako minus 4. To nie. Toto berieme ako šipku. A tá šipka určuje, odkiaľ kam putujú dáta. Putuje 42, čo je zmysel života, vesmíru a vôbec. Myslím, že to bolo také číslo zo stopárovho sprievodcu galaxiou. Tak tento riadok 2 znamená číslo 42 vlož do premennej x. Mohli by sme to dať aj opačne, ale tento zápis sa používa väčšinou. Že 42 vložíme a zdáme tú šipku opačne. Tá šipka nám určuje ten tok. 42 vkladáme, dajme tomu, do C-čka. A teraz, keď napíšem C-čko, tak dostaneme späť 42. Ešte aj tretí možný spôsob, ktorý sa používa v iných jazykoch, v C-čku, Java, JavaScript je normálne rovná sa. C sa rovná, musím to zmeniť na nejaké iné, do C-čka dám 40. A teraz si zobrazím C-čko a v C-čku je 40. Tak som premazal tú hodnotu. Najskôr tam bola 42, teraz je tam 40. No a tento riadok len vypíše hodnotu tej premennej. Priradenie hodnoty premennej, vypísanie. Takže môžeme to spustiť. Všetko v poriadku, dobrá práca. Všimli ste si, že R-ko nevytlačí hodnotu premennej, keď urobíte to priradenie. Tento riadok to je priradenie. Ale ani jednak to nevytlačí, ale ani nevygeneruje žiadny výstup na obrazovku. Pretože R-ko predpokladá, že túto premennú ešte niekedy v budúcnosti použijete. A vytlačí ju až, keď o to vyslovenie požiadate. Ešte mám 6 minút. Priradenie premennej číslo 2. Predpokladajme, že máme košík ovocia a v tomto košíku je 5 jablok. Ako datový analytista v tréningu chcete uložiť počet jablok v premennej s menom moje jablka.
nasledujúci kód do editora, do premennej moje jablka. V názve premennej môžeme používať písmena, podtržitko. Môžeme v iných jazykoch použiť aj číslo, ale nie na začiatku. Tak vyskúšame si to, či nám zoberie takýto názov. A zobrazíme si A1. Takže ide to. A keby som to prehodil, 1A sa rovná 10, tak mám chybu. Neočakávaný symbol. Takže číslom nemôže meno premennej začínať. No a použijeme ten postup typický pre R-ko, takže radšej dáme tú šipku. Takže nie je symbol menší ako minus nejaké číslo, ale berte to ako šipku. Máme vložiť 5. Takže 5 sa vkladá, preto tá šipka ide týmto smerom do premennej moje jablka. No a teraz chceme tú hodnotu vytlačiť, takže napíšeme názov premennej. Nemusíme používať žiadny príkaz vytlač, jednoducho napíšeme názov premennej. No a odošleme to.